Je tu ďalší diel série Google tabulky s Yetim. V dnešnom dieli si ukážeme niektoré zaujímavé nastavenia. Možno ste si všimli, že v minulom dieli, keď som mal nejakú funkciu, tak jednotlivé argumenty sa neoddeľovali bodkou čiarkou, ale čiarkou. Momentálne mám nastavenú slovenčinu. Ak použijem tú funkciu, ktorá mi určuje náhodné číslo medzi dvomi hranicami, vrátane tých hranic, a to číslo je prirodzené. Nastavíme najnižšie číslo, je to zelenej farby, to je tá pekná pomôcka, číslo bude od 5 a všimnime si, že tu máme bodku čiarku. A minule som tam mal čiarku. Takže som v slovenčine, dám bodku čiarku. Peťka, bodkočiarka, najvyššie 10. Nemusím dopísať tú koncovú zátvorku, stačí dať Enter, sa tam doplní automaticky. A máme náhodné číslo od 5 do 10. Tento raz s bodkočiarkou. To nastavenie sa mení tu. Nastavenie tabulky Slovensko. A keď dáme napríklad Spojené štáty, uložiť nastavenia, tak teraz sa už bude používať čiarka. Vidíme to hneď aj tu, je tam čiarka. No a keď chceme to náhodné číslo zmeniť, tak musíme urobiť nejakú zmenu v tabulke. Môžeme pridať nejaké emoji. Dám si túto oblasť na 24. Dám to zarovnať vodorovne do stredu, aj zvisle do stredu. No a teraz tu dám nejaké emoji. Môžem tam dať hocičo. Dôležité, aby nastala nejaká zmena. Napríklad, čo tam môžem dať? Niečo zo športu. Dáme tam stolnotenisovú raketu. A vidíme, že sa to číslo zmení. Vymažem stolnotenisovú raketu. Opäť tá číslo mení. To číslo sa dá meniť krajšie, keď si vložím do tabulky začerkávacie poličko. Vidíme, že keď to poličko nie je vybrané, je hodnota false. Ako náhle ho vyberiem, hodnota pravda. K tejto hodnote sa dá pristupovať cez vzorec, to si ukážeme neskôr. A naskôr ideme ešte na nastavenia, pretože v nastaveniach tabulky je okrem všeobecných vecí, kde si vrátime Slovensko, je ešte aj výpočet. A tu máme tú našu funkciu, kedy nastane prepočet pri tej náhodnom čísle. Zatiaľ poznáme túto funkciu, oboznámeme sa aj s ďalšími funkciami. Tak prepočet si dáme, že nech nastane pri zmene a každú minútu. To znamená, každú minútu sa zmení to náhodné číslo, pri každej zmene sa zmení a funguje to aj pre tieto ďalšie funkcie. Tak dáme pri zmene a každú minútu. Uložiť nastavenia a dáme si tu nejakú funkciu, ktorá okrem náhodného čísla nám bude zobrazovať aj dátum. Tak použijeme funkciu teraz, now. Táto funkcia vráti aktuálny dátum a čas. Zlačím Enter, dvojklik na hranicu a máme tu aktuálny dátum a čas. Ako náhle to bude presný čas, to znamená každú minútu, keď to bude 6:47, toto náhodné číslo by sa malo zmeniť. A vidíme, že sa naozaj zmenilo na 7. Mení sa aj ten čas, každú minútu, aj náhodné číslo. Ďalšia funkcia, ktorá je ovplyvnená tým našim rozhodnutím, je funkcia dnes. Takže dáme rovná sa a dnes je today. Opäť stačí prázdna zátvorka.
To sa líši od tej funkcie now iba tým, že tam dá aktuálny dátum bez času. To sa nebude meniť celý deň, takže zmenu tu neuvidíme. A ešte tam bola funkcia rand, to náhodné číslo. Neviem, či vám už toto dané na veľké čísla uvidíme. Náhodné číslo od 0 vrátane do 1, okrem tejto hodnoty. To znamená, 0 to môže byť, jednotka nikdy. Opäť tu ukončíme. Musím tu zmeniť tú veľkosť. Dostal som sa mimo toho pôvodného rozsahu a nebola to 36, ale iba 24. Dám si to do stredu aj vertikálne a zväčším to. Vidíme, že to je tento raz desatinné číslo. Je tam tých číslic 3, 6, 9 až 10. Tak aby som z toho chcel mať prirodzené číslo, tak by som to musel vynásobiť. Takže vynásobím to 10 miliardami. Krát je hviezdička, 10 miliard, 10 a teraz ešte 9 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vidíme, ako to posúva pri tom násobení aj v tomto výsledku, takže ešte potrebujem 3 nuly a už mám prirodzené číslo, Enter. Keď ho chcem zmeniť, začerkávacie policko a číslo sa mení. Mení sa všetko, čo bolo napísané tam. Tu máme ten rozsah, tu máme teraz, now, tu máme today a tu máme to náhodné číslo. Ešte sa budem venovať tomuto začerkávaciemu poličku. Môžeme pristupovať k tej hodnote toho polička. Vidíme, že je to buď hodnota false, alebo pravda. Nie je to textová hodnota, to znamená, nepíšeme okolo toho úvodzovky. Úvodzovky nepíšeme pri číslach, ani pri týchto dvoch logických hodnotách. True a false. No a tu si môžeme zobraziť tú hodnotu. Pravda, nepravda. Môžem to dať pravda, klamstvo. Takže si dáme rovná sa ak logický výraz. Ak hodnota tejto bunky je pravda, to znamená, ak je to poličko začiaknuté. Môžem to napísať takto. Všimnite si, že tam nedávam úvodzovky. Logické hodnoty a čísla sú bez úvodzoviek. Takže ak to bude pravda, nasleduje bodkočiarka, pretože mám slovenskú verziu, hodnota pri pravde. Tak dám, že pravda. Bodkočiarka, hodnota pri chybe. Je to text, takže úvodzovky, dáme tam klamstvo. Enter. Poličko je začiaknuté, takže hodnota je pravda. Pri false sa mi objaví klamstvo. A menia sa mi aj všetky hodnoty, ktoré sa majú meniť. Hodnota pre náhodné číslo v nejakom rozsahu, pre aktuálny dátum a čas a pre náhodné číslo. Klamstvo, pravda. Tento vzorec si môžeme zjednodušiť. To sa používa aj pri programovaní. Kľudne môžem tú pravdu vyhodiť. Keby som to dal tú pravdu s úvodzovkami, vidíme, že sa zmenila aj farba. Logická hodnota je modrou farbou. Ako náhle tam dám úvodzovky, tak sa to zmení na zelenú farbu. Text je zelenou. Keby tam bolo nejaké číslo, ale to si ukážeme za chvíľu, najskôr zistíme, či to bude tento raz fungovať. Nám to píše, že klamstvo,
a to klamstvo je tam stále. Takže ak tam použijem úvodzovky, tak to nefunguje. Pretože obsah tej bunky B1 nie je pravda, tak vždy to dáva klamstvo. No, keby som tam dal číslo, pozrieme si, ako nám ukazuje čísla. Čísla sú modré. Stačí dať úplne takto. Tú pravdu môžeme vyhodiť a čítame to. Ak v bunke B1 je pravda, napíš pravda. Vyskúšame si, či to funguje. Ak v bunke B1 nie je pravda, čiže je tam false, napíš klamstvo. Pravda, zatiaľ to funguje. Takže funguje aj táto pekná skratka. Programátori sú v podstate leniví, ale leniví v tom zmysle, že sa snažia svoju prácu si zjednodušiť. Zopakujeme si všetko, čo sme sa v tejto lekcii naučili. Naučili sme sa nastavovať jednak jazyk vo všeobecnej záložke a jednak kedy nastane prepočet pre tie funkcie now, datum plus presný čas, today iba datum, rent to je náhodné číslo od nuly vrátane, takže nula to môže byť niekedy až po jednotku, jednotka nikdy. A dáva to desatinné čísla. A táto známa funkcia rand between alebo rent between nám dáva náhodné čísla v danom rozsahu, vrátane toho najmenšieho aj najväčšieho. A sú to iba prirodzené čísla. No a tu nastavujeme, že ten prepočet má byť jednak pri zmene, to znamená, keď niečo v tej tabulke zmeníme, alebo prepneme v našom prípade to začakávacie poličko a nastáva tá zmena aj každú minútu.